Ahojte, tak aj ja som doma a čítam doma veľa kníh, pretože teraz je na to konečne čas, nielen životopisné knihy, ktoré mám veľmi rada, napríklad teraz čítam o Dominike Cibulkovej, Tenis je môj život, ale samozrejme veľa kuchárskych kníh, pretože okrem toho, že čítam, aj o mnoho viac pečiem. Píšete mi takisto, že ako s deťmi piec, tak ja si myslím, že táto voňavá omalovanka, ktorá stále ešte je dostať, tak... Tam nájdete recepty naozaj aj pre deti, kde si môžu vymaľovať, kým vy budete piecť. A voňavá je preto, že napríklad recept s čokoládou, kde je, tu je, to sú čokoládové košičky, tak túto stranu, keď pošúchate, tak stále to vonia po čokoláde, takže preto voňavá omalovánka. Takže čítame doma, pečieme doma a upratujeme doma. A ja doma tú knižku nemám, neviem vám ju ukázať, ale hneď teraz, keď si zbehnete pozrieť e-shop, tak tam zbadáte knihu Ako hravo zvládnuť domácnosť. A tam sú dobré rady a tipy, ako doma upratovať, ako si poradiť so škvrnami a podobné také tie všetky babičkovské dobré rady. Takže túto knižku aj ja si ešte musím zohnať. Tak sme v tom spolu. Verím, že budeme teraz aspoň doma viac čítať, pretože čítam doma aj ja a verím, že budete aj vy a okrem toho teda aj pečieme. Tak si držme palce a majte sa zatiaľ krásne.